Chudáčik. Čo keď je vystrašený na smrť? Tak ja teda pôjdem dnu. Musím ho chudáčika upokojiť. Nie. Keď uvidím vrtačku, tak omdliem, radšej zostanem tu. Ale čo ak ma potrebuje? Nikdy som na teba nezabudla. Ty si ale škaredý. Prečo si mi už nezavolal? Čo ja viem, Celia, také veci sa jednoducho stávajú. Chodíš teraz niekde? No, ja práve teraz... Prosím ťa, Celia. Tak toto je tá bezbolestná liečba? Nie, milý, ja ti to vysvetlím. Čo mi chceš vysvetliť? No... Ivo, môžeš mi povedať, čo je toto za chuderu? Nie som nejaká chudera. Nie. Môžeš mi vysvetliť, to je tá drzaňa? Nie, to nie je drzaňa. Ona, milý, je... Čo? Moja... Tak čo? Vôbec tomu nerozumiem. Kto to je? Ale ja tomu veľmi dobre rozumiem. Nie, ktorá strana tak... ťa bolí? Čože? Na ktorej strane ťa to bolí? Nie. Ktorá strana? Anielik, nie. Ktorá strana? Táto. Teraz ti môže urobiť umelý chlup. A potom nech sa s tebou oblizuje. Ivo, to je tvoje dievča. Som veľmi rád, že si prišla. Ja som tiež veľmi šťastná, otče. Škoda, že nemohla prísť aj Milie. Hlavne, že si prišla ty. A kde je Bublinka? Pripravuje ti v kuchyni nejaké prekvapenie. Aha, a matka predstavená? Uvidíš sa s ňou neskôr. Najprv ti chcem niekoho predstaviť. Koho? Je to jedna osoba, ktorá tu nejakú dobu žije. Je to tam tá pani? Áno. A kto to je? Lídia, predstavujem vám Glóriu. Dobrý deň. Ahoj. Totiž ja... Otče, čo je to s ňou? Prečo kokce? Režia. Tuto Lídia je tá osoba, o ktorej som ti hovoril, že tu s nami žije. Áno, som tu veľmi šťastná. Je to pekné miesto. Veľmi pekné. Áno, je úžasné. Tak ja idem za Bublinkou. Nie. Počkaj chvíľu, Gloria. Porozprávaj sa tu s pani Lídiou. Ale o čom, otče? Nechajte, otče. Len nech ide za Bublinkou. Vidíte? Tak ja idem. Hneď som späť. Ach, to dievča. Je krásna. Ale neuveriteľne temperamentná. Nebude to pre vás ľahké? Nie. Nebude jednoduché povedať jej pravdu. Hlavne nebude jednoduché odpustiť vám. Otče, bolo to pre ňu tak najlepšie. Pre každé dievča je najlepšie vyrastať s matkou. Matka je matka. Navždy. Už musím ísť. Vieš, čo ostanete? Nie, nezostanem. Rozprávam sa s ním. Aha, jasné. Takže pokojne môžeš ísť. Ja sa o všetko postarám. Spoľahni sa, švagri. Mám to pre mňa. Takže veľa úspechov. Dovidenia, pán Karlo. Držím palce. Tešilo ma. Dovidenia. Dovidenia. Tešilo nás. Dovidenia. Držte sa a vyhrám. Neboj sa, švagrík. Bude to v poriadku. Všetko dobré dopadne. Vážené dámy a páni, nech sa páči, ďalej. Čo tu robia? Na otvorenie idú neskoro. Neprišli na otvorenie. Počkaj a uvidíš, že je to prekvapenie. Áno. Nech sa páči, ďalej. Vítajte. Prosím, nebudete ľutovať, u nás si užijete. Poznáš pána profesora? Pravda, že poznám, je to pre nás veľká. Dúfam, že sa vám tu bude páčiť. Nech sa páči, ďalej, pán profesor. Ďakujem. Vysvetlíš mi konečne, o čo tu ide. No, čo to znamená? Pán senátor nebude dočkavý. Nech sa páči, hneď sa dozvieš. Je to prekvapenie. Tak ako? Máme plné. Ideme na lec. Vítajte. Páči sa vám tu? Fajn. Cené pánstvo, prajem vám príjemnú zábavu. Nech sa páči. Dobre sa bavte, pozornosť v podniku. Len poďte. Poďte ďalej. Bingo. Nech sa páči, pán profesor, prosím. Je to pre mňa čest. Nádherne. Celkom ti závidím. Naozaj? Ako si sa ocitol v tomto raji? Použil som peniaze z Federikovej volebnej kampane. Prečo? Vážne? Vážne? Oh, to je skvelé. Vážne. Pozor, držím tu bank. Vážne? Držím tu bank.
Máš velkou rezervu penězí? Samozřejmě, chceš si zahrať? To si nemůžem nechat uvíst. Šťast se ruku a neprehraj. Neboj se. Poprosím jednu whisky, ano? Ako? Dobré? Tak fajn. Je to klamár, je to krysa, kanálová krysa. No, no tak milý, prosím ťa už prestaň, bolí ma z teba hlava, kto to má stále? Odporná ropucha! Prečo hneď ropucha? Chápem, že si na neho naštvaná, ani sa ti nečudujem, ale najprv by si s ním mala hovoriť, nemyslíš? Hovoriť? Ani náhodou. Vieš, že mi zase bude klamať do očí. Čo sa vlastne stalo? Vravela si, že sa s niekým boskával? Nie s niekým, ale so zubárom. Čože? So zubárom? Nevedela som, že mladý pán je tak trochu na obe strany. To bolo od teba hlúpe. Jeho zubár je žena. Vážne? Prisám ti. Nemôžem tomu uveriť. Takže matka predstavená takmer prišla na to, kam dávate čokoládu? Áno. Len, že som z toho vyviazla. Bolo to hrozné. Ale ešte teraz ma prečo skrývate čokoládu na tom istom mieste ako peniaze? Už to neurobím. Musela som nájsť nové miesto na maškrty. A neboli tie peniaze od čokolády? Nie, nie. Ale bolo tak teplo, že sa mince úplne stratili v roztopenej čokoláde. Musela som ich vyťahovať jednu za druhou. Gloria. Áno. Otče, máte na niečo chuť? Nie, nie, teraz nie. Chcel som len túto Glórii povedať, že... Že čo? Že som vám chýbala a že ste rád, že som tu? Áno, ale prišiel som ti povedať, aby si na chvíľu zabehla do knižnice. Nie, nie, do knižnice nie. Prečo tam? No, čaká ťa tam pani Lídia. Pani Lídia? A čo chce? Chce s tebou hovoriť, ale nepýtaj sa ma o čom, to ti povie ona, takže už nech si tam, bež. Bež. No, dobre. Len dobre, chodí. Idem. Už ste celkom ako matka predstavená. Otče. Hm? Myslím si, že mne by ste to mohli povedať. A čo také? Prečo chce pani Lídia hovoriť s Glóriou? No, chce jej povedať pravdu. Akú? Lídia je Glóriina matka. Tak som tu, pani. Chceli ste so mnou hovoriť? Áno. A o čom? Totiž ja... Ja... Nie je to také ľahké. Čo nie je ľahké? Povedať to, čo ti chcem povedať. Vôbec vám nerozumiem, pani. Lídia, volaj ma Lídia. Aspoň zatiaľ. Zatiaľ? Prečo? Chcete si hádam zmeniť meno? Nie, totiž... Chcem ti povedať... Totiž ja... Ja stalo sa to, že... Viete, ja... Že som... Nenevajte sa, pani Lídia, ale nenecháme to na inokedy. Som strašne hladná a bublinka výborne varí. Nie, prosím. Musela som nabrať veľa odvahy, aby som ti to povedala. A keď to neurobím teraz, Gloria, neurobím to už nikdy. Dobre. Keď je to pre vás také dôležité, som samé ucho. Gloria... Ja som... Tvoja... Kto? Nepoznám vás. Nie si môj, nie si môj. Počkaj, upokoj sa, chcem ti to vysvetliť. Chcem ti to vysvetliť. Nemôžeš byť aspoň... Lebo za seba neručím. Pusť ju. Pusť ju, lebo si to budeš musieť rozdať so mnou. Pusť. Pusť ju. Čo si to povedal? Dobre si počul. Pusť ju. Nepleť sa do toho, do čoho ťa nič nie je. Dobre, bratranček? Nie som hluchý. Nie si hluchý, ale si hlúpy. Si hlúpy. Dosť, obaja prestaňte. A ty sa do toho nepleť, dobre? Prestaň. Ty sa do toho nepleť, Milagros. Odíď, lebo prisahám, že z tohto domu navždy odídem. Choď preč. Ďakujem. Za čo? Že si ma zachránil. Myslím si, že to bolo naopak. Čo sa s ním porobilo? Prečo je na nás naštvaný? Čo sa mu stalo? Je to Paco. To sa mu stalo. Utište sa, pani Lídia. Zverte sa mi, čo sa stalo. Nedokázala som to, otče, nedokázala. Nie je to ľahké, hovoril som vám. Musíte na to ísť pomaly.
Gloria ma nenávidí. Ona ma nenávidí. Nehovorte tak. Áno, áno. Vzdala som sa jej, keď bola maličké bábetko. Ale čo som mala robiť? Nemala som inú možnosť, oče, nemala pochopte. Už je to za vami, upokojte sa. Nie, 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 je to za mnou, oče. Aj vy ma z toho viníte. Inak by ste jej to povedali vy. Prečo jej to nepoviete vy, oče? Z ničoho vás neviním. Kto teda? Ten nad nami? On neobviňuje. Oče, bola som predsa chudobná slúžka. Ktorý pán vám dá prácu, keď máte malé dieťa? Ani jeden. Nikto vás nezamestná. Čo som mala robiť? Nemala som inú možnosť. Ak si myslíte, že odo mňa dostanete súhlas na to, čo ste urobili, tak to nie. V nejakom prípade. Nič nemôže byť silnejšie ako materinské puto. Vidíte? Práve ste povedali, že je to moja vina. Nezvaľujte zodpovednosť. Hľadajte chybu v sebe. To, čo ste urobili Glórii, je neodpustiteľné. Nemyslíte? Takže hovoríš, že vďaka tebe budem uchránený od všetkých Ivových pripomienok. To znamená, že ma budeš voliť. To sme si už predsa dávno predebatovali. Máš pravdu, bola by to hlúposť, keby si hlasoval proti mne. S mojimi a tvojimi percentami Ivo nemôže zvíťaziť. Tá hlúpaňa Luisa dostane od nás poriadnu lekciu. Nie, nie. Prepáč, ak som sa ťa dotkol. Ale nie, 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 to je v poriadku, rozumiem. Musím ti povedať, švagrík, že odvádzaš skvelú prácu. Naozaj skvelú. A práve preto môžeš rátať s mojou podporou aj po voľbách. A keď sa stanem poslancom, budeš mojím politickým poradcom. Ďakujem ti, švagrík. Čo je s tou kávou? Ha? Neviem. Slečna? Áno, pani. Mám chuť na kávu. Ale toto môžeš je... Môžeš ísť. Ak si prosíte kávu, hneď vám ju prinesiem, lebo táto je pre pána Federika. Prepáč. Čo to robíš? Pán Federico si objednal kávu. Toto je ona, viete? Ty mi nebudeš hovoriť, čo smiem a čo nesmiem v mojom vlastnom dome. Ja vám nehovorím, čo smiete a čo nie vo vašom vlastnom dome. Ale nemusíte stále prizvukovať, že je to váš dom. Opakujem.